Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Dnes som si pre vás pripravila návod na tento veľkolepý, hrejivý háčkovaný šál Melody. Je háčkovaný z hrubej mäkkej priadze s veľkým háčikom a tak práca ide rýchlo od ruky. Návod je vhodný aj pre začiatočníkov. Stačí vám vedieť, ako vytvoriť základné očko, reťazkové očko a krátky stĺpik. Všetky tieto základné prvky háčkovania nájdete u mňa v zozname Škola háčkovania. Tento úžasný šál Melody je skvelým zimným doplnkom a určite aj ako darček na poslednú chvíľu. Je háčkovaný ako veľký obdĺžnik s rozmermi 45 x 150 cm. V poslednom riadku si ho spolu zháčkujeme, takže žiadne zošívanie. Je to naozaj jednoduchý a rýchly kúsok. Stačí si vybrať vhodnú priadzu, okula hodiacu farebnú kombináciu a šup sa do háčkovania. Ak by ste nemali hrubú priadzu, použite trojmo priadzu o hrúbke DK 3 Light. Ako háčkovať z 3 nitiek nájdete v odkaze pod videom. Prípadne môžete použiť dvojmo priadzu o hrúbke Aran 4 Medium. Zababušte sa do tohto šálu Melody ako do mäkkej perinky a vykročte do chladných a sichravých dní. Nebudem však už ďalej zdržovať. Hurá do háčkovania! Budeme potrebovať priadzu. Ja tu mám takúto priadzu v ružovej a takejto v bledej krémovej hnedej farbe. Je to priadza od So Crafty Baby Yarn. Ono píšu na jednom, že to je Chunky 5 a tu píšu, že Super Bulky 6, ale je to tá istá hrúbka. Skôr by som povedala, že to je Chunky 5, čiže priadza o hrúbke Chunky alebo Bulky 5. Je to 100% polyester. Sú to 100 gramové klpka s návinom 95 metrov, odporúčaný háčik 8 mm. Čiže aj tu 8 mm. Čiže priadza rovnakej hrúbky. Ďalej budeme potrebovať háčik. Použijem háčik o veľkosti 12 mm. Ďalej budeme potrebovať ihlu a nožnice na zapracovanie. Ak to všetko máme, môžeme sa pustiť do práce. Zoberieme si priadzu, háčik. Ja začnem touto hnedou. Urobíme si základné očko a budeme potrebovať 26 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 reťazkových očiek. Ak by ste potrebovali viac, urobte viacej. Ak menej, urobíte menej, ale musí byť párny počet očiek. Čiže 26 reťazkových očiek. Ideme na prvý riadok. Urobíme krátky stĺpik do druhého očka od háčika. 1, 2, ale nebudeme ich brať takto spredu, ale si tú reťazku takto stočíme a budeme zbrať to spodné očko. Čiže tu to tretie očko. Krátky stĺpik. A takisto. Tu máme jedno očko a druhé a tuto v strede, čo ide, stredom, do toho budeme robiť krátky stĺpik. No a takto si to vlastne celé prejdeme. Robíme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Čiže zo spodu nám takto pekne bude tiež sa ukazovať reťazka, aby sme mali pekný ten kraj. Takže pokračujeme ďalej rovnakým spôsobom.
No aj do posledného očka. Krátky stĺpik. Takže takto nám vyzerá prvý riadok. A máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 očiek. Čiže prvý riadok máme hotový, ideme na druhý riadok a tu nám už začína vzor. Jedno reťazkové očko, ktoré bude slúžiť iba na otočenie. Otočíme. Hneď do prvého očka urobíme krátky stĺpik, dve reťazkové očká a krátky stĺpik do toho istého očka. Čiže budeme si robiť takéto oblúčiky. Krátky stĺpik, dve reťazkové očka, krátky stĺpik, očko vynecháme do ďalšieho očka. Krátky stĺpik, dve reťazkové očka, krátky stĺpik do toho istého očka. A znovu, očko vynecháme, krátky stĺpik do ďalšieho očka, dve reťazkové očka a krátky stĺpik do toho istého očka. Takto pokračujeme ďalej, až prídeme na koniec. No a prišli sme na koniec. Očko preskočíme a do posledného očka. Krátky stĺpik, dve reťazkové očka a krátky stĺpik do toho istého očka. Takže máme druhý riadok hotový. Takto nám to vyzerá. A máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tých reťazkových priestorov alebo oblúčikov. Čiže druhý riadok máme hotový. Ideme na tretí riadok. Jedno reťazkové očko, ktoré slúži len na otočenie, otočíme. Hneď do toho prvého reťazkového priestoru urobíme krátky stĺpik, dve reťazkové očka a krátky stĺpik do toho istého reťazkového priestoru. A znovu do ďalšieho reťazkového priestoru. Krátky stĺpik, dve reťazkové očka, krátky stĺpik. No a pokračujeme ďalej rovnakým spôsobom, až prídeme na koniec. Čiže robíme do každého reťazkového priestoru krátky stĺpik, dve reťazkové očka, krátky stĺpik. Takže pokračujeme ďalej. V každom tom riadku musíme mať 13 oblúčikov, 13 reťazkových priestorov. Čiže robíme do každého toho reťazkového priestoru, do každého oblúčika. No aj do posledného oblúčika. Krátky stĺpik, dve reťazkové očka, krátky stĺpik. Takže máme už aj tretí riadok hotový. Čiže takto nám to vyzerá. Máme znovu 13 tých oblúčikov. Ďalej budeme pokračovať riadky 4 až 39 rovnakým spôsobom, čiže budeme opakovať tento riadok 3. Vzor robíme 38 riadkov, toto je 39. Alebo tak, aby sme mali dĺžku nejakých 75 cm. Čiže v mojom prípade ja robím 39 riadkov, dĺžka je tých 75 cm, potom si nadpojím druhú farbu a pokračujem ďalej rovnakým spôsobom, čiže znovu opakujem tento tretí riadok a urobím, tu sme robili so vzorom 38 riadkov, urobíme len 37 riadkov, pretože v tom 38. riadku budeme zase spájať. Takže pokračujeme ďalej.
Jedno reťazkové očko, ktoré slúži len na otočenie, otočím a ideme hneď do toho prvého reťazkového priestoru. Krátky stĺpik, 2 reťazkové očka, krátky stĺpik. A pokračujeme ďalej. Čiže urobíme 39 riadkov touto hnedou, alebo teda 75 cm. Potom si priadzu vymeníme, dáme inú farbu. Ako nadpojiť priadzu nájdete v odkaze pod videom a pokračujeme ďalej. A urobíme ďalších 37 riadkov. Takže mám 39 riadkov hnedou, toto je ten prvý riadok a vzor mám 38 riadkov. Tu na kraji som si nadpojila druhú farbu a pokračujem ďalej tou ružovou. Ako nadpojiť priadzu nájdete v odkaze pod videom. Pokračujem ružovou a urobím 37 riadkov. A ideme robiť posledný 38 riadok a budeme si to spájať. Takže tu sme prišli na koniec. Teraz si to takto zložíme na polovicu, čiže túto druhú stranu. Takže sme si to preložili takto na polovicu. Tuto máme vlastne ten prvý riadok začiatok, tu mám posledný riadok zatiaľ. Ideme to teraz spájať. Jedno reťazkové očko, krátky stĺpik do reťazkového priestoru. Jedno reťazkové očko. Teraz vložím háčik takto do toho prvého očka, prevlečiem, urobím jedno reťazkové očko a krátky stĺpik do tohoto istého reťazkového priestoru. Idem do ďalšieho reťazkového priestoru. Krátky stĺpik do reťazkového priestoru, jedno reťazkové očko. Teraz pozor, tu na očko vynechám, do ďalšieho očka vložím háčik, prevlečiem, jedno reťazkové očko a krátky stĺpik do toho istého reťazkového priestoru. Čiže takýmto spôsobom si to budeme spájať. A ideme ďalej. Ďalší reťazkový priestor, krátky stĺpik, jedno reťazkové očko. Tuto z tejto druhej strany, vlastne z toho začiatku do toho prvého riadku. Toto očko preskočím, do ďalšieho očka vložím háčik, prevlečiem, jedno reťazkové očko a krátky stĺpik do toho istého reťazkového priestoru. A ďalej, do ďalšieho reťazkového priestoru, krátky stĺpik, jedno reťazkové očko, z tejto druhej strany očko preskočím, do ďalšieho očka vložím háčik, očko prevlečiem, jedno reťazkové očko a krátky stĺpik do toho istého reťazkového priestoru. Čiže takto. No a pokračujeme ďalej. Sme nakoniec, ocko preskočíme do toho vlastne posledné očko, prevlečiem jedno reťazkové očko a krátky stĺpik do toho istého reťazkového priestoru. No a ukončíme. Čiže takto nám vyzerá ten spoj. Vlastne tie boky, tie kraje, oblúčiky. Pozašívame konce.
Takže máme hotovo. Je úplne jedno, ktorá strana je lícová, ktorá rubová. Je to len na vás. Takže hotovo. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania Le Crochet Monique neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. No a samozrejme budem veľmi rada, ak sa mi so svojimi prácami pochválite prostredníctvom sociálnych sietí. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si zás a znova niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!